Po prvej časti testu BMW 750 Li xDrive vieme, že BMW si aj v najluxusnejšej forme zachováva radosť z jazdy a športového ducha. Vieme však aj to, že pre väčšinu ľudí, ktorí o kúpe sedmičky reálne uvažujú, je to asi druhoradá záležitosť. Viac ako na prejazdoch zákruty šmikom záleží na komforte, materiáloch, nekonečnej výbave, no a tiež dojme. Z BMW radu 7 ohúrite veľmi ľahko, lebo toto auto z vás urobí kúzelníka. Tie chvíle, kedy mi deti žrali tie prvé kúzla doma, sú už dávno preč a teraz si musím vymyslieť niečo nové. A nová sedmička mi to umožňuje. Ničoho sa nebudem dotýkať a na tento povel prstov sa displej vypol. Zapnem. A to samozrejme nie je všetko. A ešte, keby som si sem zaradil parkovanie, tak si môžem ten obraz okolo vozidla takto otáčať. Celým týmto som chcel povedať, že gestá, to je taká moderná finta v rámci sedmičky, ale zobrazuje jednu vec, ktorú tá sedmička v sebe má. Je intuitívna. Sem, keď som si sadol, tak v dobrom, neviem, či sedím v BMW, ktoré má 30 rokov, alebo pár mesiacov a je to najnovší hit s karbonovými časťami karosérie a je to istý level vo svojej kategórii. Stále je tu ten dobrý bavorácky posed. Čo mi trochu na tomto aute prekáža, veľa lesklých ploch, ale ináč ten kokpit je jednoduchý, úžasný. A tie veci, ktoré sú tu, treba jednoducho akceptovať. Ale napríklad s takou klimatizáciou a jej dotykovým ovládaním, skleneným, to jednoducho ide. No a čo je ďalšia novinka? Ionizátor vzduchu. Vyberiem si buď závan čírych vodných perličiek, alebo B možnosť, prirodzenosť šťavnatých tráv. A keby ste nevedeli, čo sa s tým všetko dá robiť, je tu návod na obsluhu. A toto nie je posledná sedmička, ktorú testujeme. Už vieme, že je efficiency, že je rýchla, že je intuitívna, dobrá za volantom. A ja si zoberiem ešte jednu a v nasledujúcich videách vám ukážem, čo je na sedmičke dobré a zaujímavé. Napríklad laserové svetlá. Áno, do novej sedmičky si môžete objednať veci od výmyslu sveta, ale prednosť dajte laserovým svetlám. Tie sú magnetom novinky a zároveň jednou z vecí, ktorej sme počas testovania venovali pozornosť. Pocitovo, z pozície vodiča prinášajú podobný svetelný účinok ako LED svetlá. Tam veľmi nevidíme rozdiel. Je v podstate jedno, či sa lúč tvaruje pomocou lasera alebo množstvom LED diód. Vždy vidno výrazný pohyb lúča a vodič to vníma rovnako. Isté je, že laser aj diody posúvajú viditeľnosť na ceste do nových sfér. Áno, laserom osvetlené predmety i cesta majú ešte reálnejšie farby ako pri LED diódach. Nás zaujímalo však, ako dokáže BMW spojiť svoje rokmi testované rozpoznávanie osôb a zvierat v tme s novými svetlami. A poď! Testovanie s chodcom a psom sme začali v obci, kde sa striedajú osvetlené a tmavé úseky. Vidíš teraz to naňho bliklo? BMW dokáže chodca vodičovi označiť vyblikaním, teda svetelne označí nebezpečie, ako by naň blikalo bleskom. Pochopiteľne reakcia auta závisí od rýchlosti a vzdialenosti k prekážke. V obci to robí na poslednú chvíľu, aby nedošlo k chaotickému blikaniu. Preto sme veľmi starostlivo a s ohľadom na bezpečnosť hľadali kritickú hranicu tak, aby označilo chodca v strede cesty. Tak priprav sa, už sa blížim. Poď. Ak je postava blízko, auto spustí výstrahu a dokonca same ťukne do brzdy. Aj v strede ho chytalo. Vidíš, aj toto upozornenie funguje. Vidíš, pekne ho osvetlilo.
Opakovanými pokusmi sme zistili, že stredne veľkého psa vidíte v nočnom videní, ale svetlá ho neoznačia. Pochopiteľne ani postavu v protismere. Ja ťa nevidím, tu ťa vidí. Psa akurát vidíte ako žltú bodku, ktorá beží krížom cez displej. Za nasvietenými prechodmi prechodcov býva akoby múr tmy. A ak ide chodec mimo prechodu, oko vodiča reaguje veľmi zle, lebo je prispôsobené veľkému svetlu nad prechodom. BMW však laserovými svetlami chodcov v tme celkom spoľahlivo označilo. Navyše zbadali sme tu predsa len jeden rozdiel oproti bežným LED svetlám. Laserové svetlá lepšie prenikajú cez osvetlený priestor do tmy. Takto to vyzeralo, ak išli chodci po osvetlenom prechode. A takto to vyzeralo v tme, keď prechádzali cestu za priechodom. Najväčší význam laserových svetiel s detekciou chodcov v tme vidíme na cestách mimo obce, kde reakcia auta prichádza vďaka vyššej rýchlosti podstatne skôr. Pomáha to aj v prípade, ak ide auto pred vami a auto oproti. A to sme v situácii, keď majú figuranti aj reflexnú vetrovku. A takto to vyzerá z pozície chodca, keď prichádza BMW s laserovými svetlami. V teste sedmičkového BMW postupujeme ďalej. Najsilnejšiu verziu 750 Li som vymenil za 740 LD. Ako z názvu vyplýva, opäť dlhý rázvor, naftový motor pod kapotou, ale našťastie na testovanie nie som sám. Prišiel k nám Tomáš, výherca facebookovej súťaže. Ahoj. Ešte v krátkosti zhrniem, na Facebooku BMW bola vypísaná súťaž o najlepšiu fotku, za ktorú ste hlasovali, ktorá mala zachytiť BMW a luxus. Ako si postupoval pri jej tvorbe ty, Tomáš? Postupoval som tak, že som si zobral oca a držal druhý blesk a proste som cvakal, že som videl. To už znie dobre, druhý blesk, fotografia je tvoja záľuba, dnes budeš testerom, uvidíš, ako my postupujeme a ten náš obyčajný postup je taký, že najskôr auto otestujeme, zbierame si dojmy a potom ideme nahrávať nejaké video. Aké sú tvoje prvé dojmy z novej sedmičky? Ak to má zhrnúť do jedného slova, tak je to komfort. Úplný komfort. Aj v tom M-kovom podvozku, ktorý tu áno, je? Áno, aj v tom M-kovom podvozku. Aj keď je podľa mňa tvrdší oproti normálnemu, ale tiež úplne perfektný. Ja som videl, ako si sa so všetkým zabával vzadu, po všetkom šťukal, ale čo hejtuješ na tom aute? Buďme aktuálni. Tak dieselový motor. A my ideme zistiť, aký je tento dieselový motor v skutočnosti. V sichravom počasí nie pod jedného, ale minimálne pod dvoch psov sme Tomášovi ukázali, ako meráme parametre vozidiel, kde ich testujeme a tiež ako sa BMW Radu 7 s tým hejtovaným nafťákom pohýna z miesta. Nám môžeme vyskúšať, či to má launch control, či stlačím brzdu. Má. A to zrýchlenie celkom pôsobivé. Áno. Na začiatku. Teraz mi to pípne, že tam bola stovka a teraz dáme brzdy. Bola tam, wow. Budeme musieť meranie opakovať kvôli tomu, že tam bola pomerne dlhá odozva. ABS-ka sa to trošku akože natiahlo. Ja som musel normálne nohami sa zaprieť. No ale videl si, že vlastne s tým X-drivom to z miesta odstrelí. To je športová verzia diesla, ktorá má v podstate v sebe zabudovaný už launch control. Dobre to zrychluje, nie? Áno. Dosiahneme stovku a zase budem merať. Podľa môjho názoru na to, že brzdíme na mokre, tie brzdy sú slušné. Nakoľko som v Tomášových rokoch obyčajne šoféroval Škodu 100 alebo redakčný favorit, pamätám si presne na pocit, keď som zrazu dostal možnosť riadiť BMW 325 TDS. Preto som musel Tomášovi dopriať aspoň na ploche letiska vyskúšať si proces merania. Naftové BMW 740 LD X-Drive má paru. Vyjazdiť veľmi úsporne, ale pri tom, čo nám predviedla verzia 750 Li X-Drive, je voľba jasná. Benzín udáva tón. Pokiaľ ide o nášho Tomáša, ten si okrem 200 km na palube Radu 7 užil aj jeho elektroniku. Hudba a doplnky dnes hýbu svetom a mladými ľuďmi.
Pochopiteľne som musel predviesť aj novú dimenziu pohľadu na parkovanie. Akurát sa ukázalo, že každá z kamier by mala mať svoj vlastný stierač alebo Slovensko čistejšie cesty. Na záver jedného dňa z BMW 7 sa dostal Tomáš na miesto, ktoré je najmä vo verzii LI prioritou luxusného sedanu. Zrejme tu by mal sedieť majiteľ najčastejšie. Tak čo ma zaujalo? Úplne všetko. Ja oproti nášmu autu to je úplne nebe a dudy. Na záver sa vrátime na začiatok. BMW 7 patrí do kategórie, kde konkurenti doslova sršia najnovšími technológiami. A takto by sme sa mohli hodiny hádať, kto vlastne udáva tón. Ja to uzavriem celkom diplomaticky. Z testu sedmičky je mi jasné, že BMW ostalo našťastie vo svojom teritóriu radosti z jazdy. Po prvej časti testu BMW 750 LI xDrive vieme, že BMW si aj v najluxusnejšej forme zachováva radosť z jazdy a športového ducha. Vieme však aj to, že pre väčšinu ľudí, ktorí o kúpe sedmičky reálne uvažujú, je to asi druhoradá záležitosť. Viac ako na prejazdoch zákruty šmikom záleží na komforte, materiáloch, nekonečnej výbave, no a tiež dojme. Z BMW radu 7 ohúrite veľmi ľahko, lebo toto auto z vás urobí kúzelníka. Tie chvíle, kedy mi deti žrali tie prvé kúzla doma, sú už dávno preč a teraz si musím vymyslieť niečo nové. A nová sedmička mi to umožňuje. Ničoho sa nebudem dotýkať a na tento povel prstov sa displej vypol. Zapnem. A to samozrejme nie je všetko. A ešte, keby som si sem zaradil parkovanie, tak si môžem ten obraz okolo vozidla takto otáčať. Celým týmto som chcel povedať, sa akurát vidíte ako žltú bodku, ktorá beží krížom cez displej. Za nasvietenými prechodmi prechodcov býva akoby múr tmy. A ak ide chodec mimo prechodu, oko vodiča reaguje veľmi zle, lebo je prispôsobené veľkému svetlu nad prechodom. BMW však laserovými svetlami chodcov v tme celkom spoľahlivo označilo. Navyše zbadali sme tu predsa len jeden rozdiel oproti bežným LED svetlám. Laserové svetlá lepšie prenikajú cez osvetlený priestor do tmy. Takto to vyzeralo, ak išli chodci po osvetlenom prechode. A takto to vyzeralo v tme, keď prechádzali cestu za priechodom. Najväčší význam laserových svetiel s detekciou chodcov v tme vidíme na cestách mimo obce, kde reakcia auta prichádza vďaka vyššej rýchlosti podstatne skôr. Pomáha to aj v prípade, ak ide auto pred vami a auto oproti. A to sme v situácii, keď majú figuranti aj reflexnú vetrovku. A takto to vyzerá z pozície chodca, keď prichádza BMW s laserovými svetlami. V teste sedmičkového BMW postupujeme ďalej. Najsilnejšiu verziu 750 LI som vymenil za 740 LD. Ako z názvu vyplýva, opäť dlhý rázvor, naftový motor pod kapotou, ale našťastie na testovanie nie som sám. Prišiel k nám Tomáš, výherca facebookovej súťaže. Ahoj. Ešte v krátkosti zhrniem. Na Facebooku BMW bola vypísaná súťaž o najlepšiu fotku, za ktorú ste hlasovali, ktorá mala zachytiť BMW a luxus. Ako si postupoval pri jej tvorbe ty, Tomáš? Postupoval som tak. Z pozície vodiča prinášajú podobný svetelný účinok ako LED svetlá. Tam veľmi nevidíme rozdiel. Je v podstate jedno, či sa lúč tvaruje pomocou lasera alebo množstvom LED diód. Vždy vidno výrazný pohyb lúča a vodič to vníma rovnako.
Isté je, že laser aj diody posúvajú viditeľnosť na ceste do nových sfér. Áno, laserom osvetlené predmety i cesta majú ešte reálnejšie farby ako pri LED diodách. Nás zaujímalo však, ako dokáže BMW spojiť svoje rokmi testované rozpoznávanie osôb a zvierat v tme s novými svetlami. A poď! Testovanie s chodcom a psom sme začali v obci, kde sa striedajú osvetlené a tmavé úseky. Vidíš teraz to na ňom bliko? BMW dokáže chodca vodičovi označiť vyblikaním, teda svetelne označí nebezpečie, ako by naň blikalo bleskom. Pochopiteľne reakcia auta závisí od rýchlosti a vzdialenosti k prekážke. V obci to robí na poslednú chvíľu, aby nedošlo k chaotickému blikaniu. Preto sme veľmi starostlivo a s ohľadom na bezpečnosť hľadali kritickú hranicu tak, aby označilo chodca v strede cesty. Tak priprav sa, už sa blížim. Poď. Ak je postava blízko, auto spustí výstrahu a dokonca same ťukne do brzdy. Aj v strede ho chytalo. Vidíš, aj toto upozornenie funguje. Vidíš, pekne ho osvetlilo. Opakovanými pokusmi sme zistili, že stredne veľkého psa vidíte v nočnom videní, ale svetlá ho neoznačia. Pochopiteľne ani postavu v protismere. Ja ťa nevidím, tu ťa vidí. Takže som si zobral oca a držal druhý blesk a proste som cvakal, že som videl. To už znie dobre, druhý blesk, fotografia je tvoja záľuba, dnes budeš testerom, uvidíš, ako my postupujeme a ten náš obyčajný postup je taký, že najskôr auto otestujeme, zbierame si dojmy a potom ideme nahrávať nejaké video. Aké sú tvoje prvé dojmy z novej sedmičky? Ak to má zhrnúť do jedného slova, tak je to komfort. Úplný komfort. Aj v tom M-kovom podvozku, ktorý tu áno, je? Áno, aj v tom M-kovom podvozku. Aj keď je podľa mňa tvrdší oproti normálnemu, ale tiež úplne perfektný. Ja som videl, ako si sa so všetkým zabával vzadu, po všetkom šťukal, ale čo hejtuješ na tom aute? Buďme aktuálni. Tak dieslový motor. A my ideme zistiť, aký je tento dieslový motor v skutočnosti. V sichravom počasí nie pod jedného, ale minimálne pod dvoch psov sme Tomášovi ukázali, ako meráme parametre vozidiel, kde ich testujeme a tiež ako sa BMW Radu 7 s tým hejtovaným nafťákom pohýna z miesta. No, môžeme vyskúšať, či to má launch control, či stlačím brzdu. Má. A to zrýchlenie celkom pôsobivé. Áno. Na začiatku. Teraz mi to pípne, že tam bola stovka a teraz dáme brzdy. Bola tam, wow. Budeme musieť meranie opakovať kvôli tomu, že tam bola pomerne dlhá odozva. ABS-ka sa to trošku akože natiahlo. Ja som musel normálne nohami sa zaprieť. No ale videl si, že vlastne s tým X-drivom to z miesta odstrelí. To je športová verzia diesla, ktorá má v podstate v sebe zabudovaný už... ...dať, že gesta, to je taká moderná finta v rámci sedmičky, ale zobrazuje jednu vec, ktorú tá sedmička v sebe má. Je intuitívna. Sem keď som si sadol, tak v dobrom, neviem, či sedím v BMW, ktoré má 30 rokov, alebo pár mesiacov a je to najnovší hit s karbonovými časťami karosérie a je to istý level vo svojej kategórii. Stále je tu ten dobrý bavorácky posed. Čo mi trochu na tomto aute prekáža, veľa lesklých plôch, ale ináč ten kokpit je jednoduchý, úžasný. A tie veci, ktoré sú tu, treba jednoducho akceptovať. Ale napríklad s takou klimatizáciou a jej dotykovým ovládaním, skleneným, to jednoducho ide. No a čo je ďalšia novinka? Ionizátor vzduchu. Vyberiem si buď závan čírych vodných perličiek, alebo B možnosť, prirodzenosť šťavnatých tráv. A keby ste nevedeli, čo sa s tým všetko dá robiť, je tu návod na obsluhu. A toto nie je posledná sedmička, ktorú testujeme. Už vieme, že je efficiency, že je rýchla, že je intuitívna, dobrá za volantom. A ja si zoberiem ešte jednu a v nasledujúcich videách vám ukážem, čo je na sedmičke dobré a zaujímavé. Napríklad laserové svetlá. Áno, do novej sedmičky si môžete objednať veci od výmyslu sveta, ale prednosť dajte laserovým svetlám. Tie sú magnetom novinky a zároveň jednou z vecí, ktorej sme počas testovania venovali pozornosť. Pocitovo.